Ahojte priatelia. Dneska vám predstavím ďalšiu cyklotrasu Slovenským rajom. Znova s priateľmi Jankou a Mírkom. Dneska pôjdeme na južnú stranu Slovenského raja. Ideme smer Spišské Tomášovce, Hrabušice, Píla, Sedlo Kopanec, Stratinský kaňon, Pacmanská maša a Gradskou cestou znova nazad na Podlesok. Malo by to byť okolo 42 kilometrov a okolo 800. Tradičná medziprestávka krížnej cesty smer Letanovce, Letanovský mlyn a my ideme rovno Hrabušice. Vrácame do Hrabušic. Teraz pre zmenu idem bočnými uličkami Hrabušic, nie cez hlavnú. Tradičná zostava. Janka a Mírko. Opačne ideme, Janka. Pekná trasa hore na Kopanec ľudným tempom. Dneska sa mi podarilo nenabiť baterku, tak začínam so 60%, tak tu budeme mať adrenalinovú jazdu. To sa volá Hrabušická Píla, to je také malé stredisko a odtiaľto je vychodzie miesto do Roklín Piecky. Pokračujeme ďalej. Pred nami bude jazero Vajzloch. Na Martinské hole, akurát, že tam chodí auto za auto. Výhľad. Pekné, máme tu končiny. Tak už slnko vykukuje, takže sa za chvíľu blížime ku vrcholu Kopanec. Hlavou nie je 35 stupňov, 20 stupňov. Takže vrchol Kopanca, vrchol dnešnej etapy Sedlo Kopanec. 1000 nadmorská výška, presne. Dole z Kopanca zjazd na rastistie Krivian. Krásne výhľady. Parádna cesta. Janka s Mírkom užívajú si krásu Slovenského raja. Dneska tretí okres. Vyšli sme z okresu Spišska, potom sme tam prechádzali okres Poprad a teraz už okres Rožňava. Spišský Krivian. Krásna priehrada, malá odbočka. Rastistie Krivian, doprava Dobšinská ľadová jaskyňa,
pôjdeme doľava, smer Stratená. Nami Stratenský tunel. Tak a s cyklistom prechádzame cez Stratenský kaňón. Keď nebol tunel, tak tady to chodili. Nilec sa mi zdá. Nilec. V tej Gaďarskej doline pri Martine to takto vyzerá. Áno. Smerová tabula, Stratenský kaňón. A teraz prestávka. Vychutnať si príchod do Stratenej. Malebná dedinka na južnej strane Slovenskej hore. Krásna scenéria. Stratená je naozaj stratená. Si predstavte v sezóne dve reštaurácie Stratenej. Je to malá osada. Je síce pondelok, jedna má ináčný deň, druhá má otvárací dobu od 15. do 20. Aspoň, že mi dovolili nabiť e-bike. Hádam, to ide. Janka s Mírkou zatiaľ si vyplnili čas kúpaním v Basmanskej maši, najstudenšej priehrade Slovenska. Teplota vody by mala byť okolo 19-20 stupňov. Skontrolujeme ich. Mali hodné na lezenie. Slávko. No čo, Janka, čerstvá voda? Ideme hore Gradskou cestou. Teraz sme sa vlastne dozvedeli aj s Mírkom, že to je Stará kráľovská cesta, ktorá spájala Varšavu s Budapešťou. Takže idú po nej aj momentálne. Tak, Mírko, že je pekný lesík. Stúpanie pod Suchým vrchom. Po celkom kvalitnej ceste, mäkkej, bez kameňov. Lebo je to po ťažbe asi, preto je to vychodené. Užívame si to. Užívame! Že toto bola čerešnička na torte, tento stupák. Bolo to pekné, ale nespadol som. No a teraz si zober, že tu sme išli dole. A Lilien tlačila. Tu sme tlačili, áno. Dole sme tlačili. Stará mama dole si tlačila. Aká je nadmorská výška? 1001, nastúpaných 770 a čas jazdy 2,58. Takže tak. Teraz tieto zjazdy sú za odmenu. Za tie nastúpané metre, kilometre.
Janka si vyberá len listy, kde sú, vyhýba sa kameňom a skalkám. Zjazd dole, Suchá Bela, záver. Zjazd dole po Rumanke. Toto sa volá Rumanka. Rumanka! Slovenského raja ako odmenu to máte. Tento zjazd. Východ na Podlesok. Paráda. Záver našej trasy. Tak. Znova celodenná túra, vchádzam do Rabušic. Koniec dnešnej trasy.